Bylinky, šťavy, odvary, obklady. To boli kedysi šlieky na všetko. A mnohé z nich vraj pomáhajú dodnes. Niektoré možno nechutia najlepšie, ako napríklad šťava zo surových zemiakov. Pri problémoch s boľavými a opuchnutými kĺbmi si jej doprajte každý deň pred jedlom 2 lyžičky. Opuchy rôzneho druhu, napríklad pri reume, môže zmierniť aj pitie jahodového sirupu či čaju z jahodových listov. Nazbierajte si zahŕsť tohto prírodného lieku, potom ich stačí zaliať vriacou vodou a nechať minimálne 10 minút lúhovať. Na silu čajov naše staré matere nedali dopustiť. Na nohy vás vraj postaví aj čaj zo šupiek fazuľových strúkov či ďatelinových lístkov, ale aj z harmančeka, šalvie, myšieho chvosta, ihlice trnistej či pakosta smradľavého. O slovo sa ale hlásia aj obyčajné púpavové listy. Stačí, keď pridáte 2 lyžičky čerstvých listov do jednej šálky vriacej vody. Nechajte chvíľku postáť, potom seďte a popíjajte. Petržlenový čaj má tiež také isté účinky. Zalejte 5 lyžičiek nasekanej petržlenovej vňate pol litrom vody. Túto zmes v hrnci zohrievajte približne 5 minút. Nechajte čaj vychladnúť, seďte a píte 3-krát denne. Naše staré matere si opuchnuté ruky alebo nohy potírali napríklad aj špeciálnou masťou. K jej výrobe potrebujete vysušené a rozdrvené plody pagašťanu konského a pol kila bravčovej masti. Všetko spolu povarte a nechajte stáť minimálne 10 dní. Počas toho ju ešte 2-krát alebo 3-krát opäť prevarte, potom preceďte a liečivou masťou si natierajte problematické miesta. Tie si môžete denne masírovať aj horčičným olejom, čiže olejom z horčičných semien, ktorý podporuje krvný obeh a má protizápalový účinok. Touto schopnosťou disponujú aj kapustné listy. Stačí, ak ich priložíte na opuchy a prekryjete obväzom alebo bavlnenou látkou. Ako obklad môžete využiť aj koreň lopúcha, ktorý je možné kúpiť v lekárni. Pripravíte si ho z 1 polievkovej lyžice postrúhaného koreňa a z 2 šálok vody. Zmes povarte 30 minút a následne preceďte. Odvarom si opuchnuté miesto potierajte pred spaním, prípadne nalejte na bavlnenú látku a priložte na opuch.